counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Welcome to Green Tips News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Vďaka pomerne veľkej obľúbe a žiadanosti je tu ďalší videonávod, ako získať peniaze zdarma. Bez námahy a bez rizika. Síce ste posledne podmienku like nesplnili, teda nebolo pod všetkými videonávodmi 200 lajkov, ako sme žiadali, tak síce nevytiahneme tie najlepšie tromfy, no podelíme sa s vami o ďalšie zaujímavé návody. Ako prvé je, že si kliknete na link dole v popise nižšie pod videom a prepne vás na túto stránku. Kde si skopirujte kód SKRILL5FREE, ktorý budeme neskôr potrebovať a stlačte tlačítko Join Now. Následne nás prepojí na registračný formulár, kde si označíte, či ste pán alebo pani, následne napíšete svoje meno a priezvisko, potom dátum narodenia, následne váš e-mail, zvolíte si krajinu, odkiaľ pochádzate, následne napíšete vaše mesto, adresu a poštové smerovacie číslo a následne napíšete svoje telefónne číslo. Ak toto všetko máte, napíšte svoj username, teda prezývku, pod ktorou sa budete prihlasovať. Zvolte si heslo do svojho nového účtu, ale nie heslo typu 12345 a potvrďte znovu svoje heslo. Následne si vyberte menu, v ktorej chcete dostať bonus, či už je to dolár, euro, libra a podobne. A potom si zvolite nastavenie kurzov Novej Európe a predovšetkým asi aj vy ste zvyknutí na kurzy decimál, teda desatine čísla. Ak toto všetko máte, napíšte bezpečnostný kód a potvrďte zmluvné podmienky. A nakoniec stlačte tlačítko Register Now. A sme zaregistrovaní u Real Deal Bet. No na svojom účte ešte nemáme peniaze. No znovu netreba nikde chodiť a nič vkladať. A peniaze na investovanie vieme získať úplne zdarma. Taktiež nie je potreba overovať e-mail, ktorý nám zaslali. Zrolujte si stránku trošku nižšie a kliknite na Live Chat, kde napíšete Hello, I want 5 euro no deposit free bet. A on stáva čakať. My sme komunikovali s nejakým Denisom, tak sme mu ešte napísali, že sme nový zákazník a že máme aktivačný kód, ktorý sme mu skopírovali do správy. Asi po 3 minútach nám odpísal, či mu môžeme poskytnúť odkaz, ktorý sme použili pre registrácii. Tak následne sme mu skopírovali odkaz, ktorý máte dole v popise pod videom, ten na ktorý sme klikli na začiatku. A pán nám napísal, že peniaze už máme na účte. Následne nás oslovil, či nemáme záujem ešte o nejaký bonus, ten nám spraví rozumnú cenu. No na to netreba ani reagovať, alebo stačí osloviť neskôr v prípade záujmu. A voilà, peniaze máme na účte, ktoré môžete rozumne investovať už práve dnes, alebo si počka na náš nejaký zaujímavý rozbor. A znovu aj v dnešnom videu sme si ukázali, ako viete de facto získať peniaze úplne zdarma, bez rizika a bez námahy. A zhodnotiť ich na reálne peniaze. Trošku nás mrzí, že nie je vyššia aktivita, no veríme, že časom sa to zlepší a budeme mať dôvod vám predstaviť aj podstatne zaujímavejšie ponuky. Teda vyššie finančné odmeny, teda peniaze zdarma. Nezabúdajte, vaša aktivita rovná sa naša aktivita. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like pod video, zdieľať toto video a odoberať náš kanál, aby ste nepremeškali žiadne dôležité informácie. Ak bude pod týmto videom 200 lajkov, tak očakávajte do 24 hodín rozhodne ďalší návod, kde viete získať ešte viac peňazí úplne zdarma. S pozdravom, Green Tips News.